Rímske impérium bolo jednou z najväčších civilizácií histórie. Prinieslo nám zákony, architektúru a kultúru, ktorá prežila stáročia. Ale nebolo to len o veľkých víťazstvách a hrdinských generáloch. Cisársky trón často obsadili ľudia, ktorí boli skôr výstrední alebo úplne otrhnutí od reality. Dnes sa preto pozrieme na niektorých z najbizárnejších cisárov Rímskej ríše, ktorých skutky by ste skôr pripísali nejakému záporákovi z Game of Thrones. Vitellius sa stal cisárom počas chaotického roku 4 cisárov, ale do histórie sa nezapísal svojimi vojenskými úspechmi, skôr svojou nenásytnosťou. Denne vraj hostil bankety, kde sa podávali tisíce jedál. Obľúboval exotické jedlá ako napríklad jazyk plameniaka, moriaky či pokrmy z morských tvorov. Hovorí sa, že jeho obžerstvo zrujnovalo štátnu pokladnicu. Nakoniec sa nespokojným občanom Ríma podarilo Vitelliusa vypátrať v jednom z jeho úkrytov a vyhnali ho von, niekoľko hodín ho vláčili po uliciach Ríma a potom sa ho zbavili. Pre mnohých bol symbolom dekadencie rímskej elity. Domitianus chcel byť uctievaný ako boh ešte počas života na zemi. Dal sa oslovať titulom Dominus et Deus, čiže v preklade pán a boh. Bol posadnutý vlastnou bezpečnosťou a tak sa väčšinu času skrýval v paláci, obklopený zrkadlami, aby ho nikto nemohol prepadnúť zozadu. Známy bol aj svojou krutosťou. Popravy pre najmenšie podozrenia zo zrady boli bežné. Jeho paranoja nakoniec prispela k tomu, že bol zavraždený vlastnými služobníkmi. Tiberius začínal ako schopný vládca, no posledné roky strávil na ostrove Capri, kde sa zmenil na šialenca. Podľa antických autorov tam organizoval obcésne orgie a mal sadistické sklony voči mladým chlapcom. Rím riadil na diaľku prostredníctvom udavačov a stal sa posadnutým popravami senátorov za domnelú zradu. Capri sa stalo symbolom cisárskej zvrátenosti a Tiberius je dodnes považovaný za jedného z najtemnejších panovníkov Rímskej ríše. Caracalla je známy aj tým, že dal rímske občianstvo všetkým slobodným obyvateľom impéria. Čo vyzerá šľachetne, ale v skutočnosti mu išlo najmä o vyššie dane. Zároveň bol brutálne paranoidný. Zabil vlastného brata Getu priamo pred matkou a neskôr nechal odstrániť aj jeho súrodencov. A neskôr nechal odstrániť aj jeho stúpencov. Údajne až 20 000 ľudí. Známy je aj svojimi krvavými masakrami, napríklad keď dal vyvraždiť obyvateľov Alexandrie za to, že sa mu vysmievali. Elagabalus bol len tínedžer, keď sa stal cisárom, ale šokoval Rím tak, ako nikto predtým. Chcel, aby hlavné božstvo impéria bol boh slnka Elagabal a dokonca ho zosobášil s rímskou bohyňou Vestou. Cisár sa obliekal do ženských šiat, mal stovky milencov a podľa historikov dokonca prosil lekárov, aby mu už vtedy zmenili pohlavie. Organizoval hostiny, kde hosťom podával jedlá z ružových lístkov, ktoré boli vysoko jedovaté. Jeho extravagancia bola taká temná, že sa ho nakoniec zbavila jeho vlastná garda. Commodus bol posadnutý gladiátorskými zápasmi. Na rozdiel od iných cisárov však nechcel len sledovať. On sám bojoval v aréne. Samozrejme, súperi boli slabí alebo už len zmrzačení, takže nakoniec vždy vyhral. Vyhlasoval sa za reinkarnáciu Herkula a na obrazoch sa nechal zobrazovať v levých kožiach s obrovskou palicou. Dokonca na jeden čas premenoval Rím na Colónia Commodiana, teda mesto Komodovo. Jeho šialenstvo a posadlosť nakoniec priviedli ríšu na pokraj kolapsu. Caligula je symbolom cisárskej šialenosti. Tvrdí sa, že vyhlásil vojnu bohovi morí Neptúnovi a poslal svojich vojakov zbierať mušle ako trofeje. Svojho koňa Incitata chcel vymenovať za konzula. Organizoval extravagantné hostiny, kde ľudia jedli zlato a nechal popraviť kohokoľvek, kto mu nevyhovoval, často pre smiešne dôvody. Jeho vláda skončila, keď ho zavraždila vlastná garda. Dodnes je symbolom dekadencie a šialenstva. Nero je jedným z najslávnejších tyranov. Podľa legend počas veľkého požiaru Ríma hral na líre a spieval. Niektoré legendy vravia, že dokonca on sám ten požiar spôsobil. Obviňoval kresťanov a nechal ich brutálne popravovať. Napríklad ich upaloval ako živé pochodne. Nero bol posadnutý umením. Sám vystupoval ako herec a spevák, čo bolo pre cisára nehodné. Dal zavraždiť svoju matku, manželku aj učiteľa Seneku. Jeho extravagancia a krutosť spôsobili, že sa proti nemu zbúrila armáda a Nero nakoniec spáchal samovraždu. Ako ste mohli vidieť, rímski cisári neboli vždy len vznešení vládcovia, ale často skôr bizarné postavy, ktorých rozhodnutia šokovali celý svet. Niektorí boli krutí, iní smiešní a ďalší úplne otrhnutí od reality alebo boli spojením všetkého. Možno práve preto rímske impérium pôsobí aj dnes tak fascinujúco, no zároveň aj strašidelne. To by bolo odo mňa všetko, moje meno je Perin a my sa vidíme pri ďalšom videu.